Dobrá karma pre Petržalku. Dobrá karma pre Petržalku. Dobrá karma pre Petržalku. Vďaka dobrej karme pre Petržalku sme spustili dotačný program na moderné kontajnerové stojiská so zelenými strechami. Či sme spoločne vytvorili koncept športového areálu v Petržalke. Po rokoch sa nám podarilo umiestniť všetky deti v škôlkach. Nie som na politike závislý. Mám normálny život, rodinu, prácu aj koničky. A držím sa pravidla, že je lepšie hovoriť menej, ale k veci. Pre dobrú karmu je dôležitý dobrý skutok na každý deň. Dobrý skutok pre Petržalku. Som otec 2 detí a veľmi mi záleží na tom, aby sme z našej Bratislavy vytvorili také miesto, aby mali pekné spomienky na detstvo. Aj to bol dôvod, prečo som tlačil na zvýšenie kapacít v škôlkach. A podarilo sa. Zatiaľ, čo v minulosti som župana, primátora a starostu kritizoval, teraz som s vedením na všetkých úrovniach spokojný a po veľkom upratovaní prišiel čas tvoriť. 5 rokov perfektnej spolupráce na župe s poslancom Jánom Karmanom. Dúfam, že Petržalčania budete presne vedieť, koho máte voliť v najbližších voľbách. Som Ján Karman a kandidujem za poslanca v komunálnych aj župných voľbách. Príďte 29. októbra voliť a prispejte aj vy k dobrej karme pre Petržalku.